Internet je vynález, ktorý doslova zmenil svet a dnes si už bez neho nevieme predstaviť žiť. Či už je to pre prácu, zábavu alebo školu, si to viem povedať, že ho každý deň používaš aj ty. Avšak aj napriek tomu, ako je veľmi internet vrytý v našich životoch, myslím si, že veľmi málo z nás vie, ako vlastne funguje. Takže ak ťa to zaujíma, tak pozeraj ďalej. V prvom rade si musíme vysvetliť, čo to ten internet vlastne je. V bežne používanej reči sa pojem internet používa ako keby to bolo nejaké magické miesto, na ktoré sa proste pár klikmi na obrazovke napojíš a teda môžeš surfovať. V skutočnosti to ale takto vôbec nefunguje. Slovo internet je len akési abstraktné pomenovanie na celosvetové prepojenie všetkých počítačových zariadení tak, aby akékoľvek z nich sa vedel dokomunikovať s akýmkoľvek iným spoľahlivo, efektívne a bezpečne. Takéto obrovské množstvo prepojených počítačov sa inak nazýva aj počítačová sieť a konkrétne internet je v podstate tá najväčšia počítačová sieť na svete. Sieť sa to zjednodušene volá preto, lebo proste takéto prepojenie z trochu fantázie pripomína nejakú reálnu sieť. Čiže tých pár klikov, ktorými sa na svojom mobile pripojíš na internet, neznamená, že sa niekam pripájaš, ale skôr pokyn tvojmu zariadeniu, aby povolil posielanie a príjmanie dát do tejto celosvetovej siete. No dobre, čiže ako vlastne táto celosvetová sieť funguje? Pre pochopenie si je potrebné tento internet trochu zmenšiť a zjednodušiť. Poďme si skúsiť vytvoriť nejaký vlastný mini model internetu. Začneme úplne zľahka a to prepojením iba dvoch počítačov. Ak by si chcel poslať akúkoľvek správu z jedného počítača na druhý, tento text sa najprv prekonvertuje na jednotky a nuly, ktoré sa následne vyšľú káblom v podobe elektrického prúdu. Ak je v tom kábli vyššie napätie, napríklad 5 V, počítač vie, že to má chápať ako jednotku a keď je napätie nulové, tak to má chápať ako nulu. Takže počkať, ak sa momentálne neposiela nič, druhý počítač to chápe ako samé nuly. Ale čo keď bolo našim zámerom práve poslať správu, ktorá začína nulami? Ako počítač vlastne rozlíši, odkedy má tieto prichádzajúce nuly brať do úvahy? Skvelá otázka, odpoveď je vcelku jednoduchá. Pravidlá a štandardy. Pre správne fungovanie počítačov je potrebné si niektoré veci predom objasniť a táto je práve jedna z nich. Vieme ju vyriešiť napríklad tak, že pred každou správou musí počítač automaticky zadať tieto 3 znaky. Ak tam nebudú, tak to druhý počítač proste odignoruje. Týmto jednoduchým spôsobom sa zabezpečí, že poslaná správa sa interpretuje správne a bude kompletná. Takéto predom definované štandardy a pravidlá sa volajú protokoly. Slúžia na nespočet ďalších vecí pre správne fungovanie internetu. Zahrňajú pravidlá pre samotné doručovanie správ, ich autentizáciu, šifrovanie, overovanie, kompresiu a mnoho ďalšieho. Super, máme prvý funkčný prototyp nášho mini internetu. Napojíš teda ďalšie zariadenie, no a máme problém. Ak budeš znova posielať nejakú správu, kam ju vlastne chceš poslať? Kdekoľvek vo svete, kde je v nejakej skupine niečoho alebo niekoho viac než 2, potrebuješ mená na rozlíšenie. No a na to počítače používajú svoju unikátnu IP adresu, ktorá vyzerá nejako takto. 4 čísla od 0 po 255 oddelené 3 bodkami. Pre jednoducho si ale predstavme, že naše momentálne adresy vyzerajú nejako takto. Následne niekde do obsahu správy musíme pridať kolónky od koho a kam sa má táto správa poslať. No a za nimi budú samozrejme jednotlivé IP adresy. A ako vlastne počítač rozlíši podľa pár jednoduchých čísel, kam má túto správu poslať? Počítač má v sebe nejakú tabuľku, vďaka ktorej má jednoducho zapamätané, na ktorých portoch sa aké zariadenie nachádza. Takže ak chceš poslať správu napríklad na túto adresu, počítač sa najprv pozrie do svojej tabuľky a pokiaľ nájde zhodu, tak vie, do ktorého portu má správu odoslať. Máme plne fungujúci mini internet, ale ako možno niektorým z vám došlo, takto keby pokračujeme ďalej, tak by to bolo dosť nepraktické, kebyže musíme osobitne každé zariadenie pripojiť s každým. Len si predstav, koľko káblov by si musel mať napojených na svojom počítači pre komunikáciu iba s pár zariadeniami. V skutočnosti totiž to rozločenie káblov vyzerá skôr takto. Teda z každého zariadenia ide práve jeden kábel a tieto káble sa v nejakom pomyselnom bode stretnú. No a presne tu sa bude nachádzať sieťové zariadenie, ktoré všetky tieto počítače prepojí a vytvorí tam akúsi križovatku, ktorú bude ovládať. A toto zariadenie máš práve teraz aj ty doma a volá sa router. Router je takáto malá plastová krabička s pár antenami a okrem bežného pripojenia káblom umožňuje aj bezdrôtové pripojenie tvojich zariadení a to pomocou technológie známej ako Wi-Fi. Čiže okrem zariadení pripojených káblovo sú pripojené aj zariadenia bezdrôtovo. Funguje úplne rovnako ako počítač s tabuľkami, čiže pamätá si na akých portoch je aká IP adresa a podľa prichádzajúcej správy porovná, či nenájde nejakú zhodu a ak áno, tak do toho portu presmeruje celú správu. Avšak je tu jeden špeciálny kábel, ktorý je napojený na tvoj router a ktorý nie je pripojený na žiadne iné tvoje zariadenie. Je totižto napojený smerom von z tvojho domova na zvyšok celého sveta. Čiže v tabuľke tvojho routera to bude vyzerať asi nejako takto. Čiže ak na svojich portoch by správa nenašla zhodu, tak ho má odoslať práve týmto portom. Konkrétne na niekoľko iných routerov, ktoré najpravdepodobnejšie pár z nich vlastní tvoj internetový poskytovateľ. Práve miesto, kde sa stovky týchto routerov a káblov nachádzajú a zoskupujú, sa volajú dátové centrá. V týchto budovách sa častokrát nachádzajú práve aj servery, čo sú vysokovýkonné počítače, ktoré bežia nepretržite 24/7. Avšak na rozdiel od klasických počítačov, jediná ich práca je odpovedať na správy, ktoré my na našich počítačoch im zadávame.
Konkrétne sa môže jednať napríklad o požiadavok pre načítanie tvojich správ na Messengeri, o načítanie konkrétnej storky na Instagrame, o posielanie videa, na ktoré si práve klikol na YouTube a tak ďalej. Takže ako to teda celé funguje v praxi? Vezmime si práve ten YouTube požiadavok. Ak klikneš na akékoľvek video na YouTube, tvoj počítač vytvorí správu, ktorá bude nejaký požiadavok, kde bude nejaký kód, ktorý bude obsahovať niečo ako prosím pošli mi dáta na toto konkrétne video. K tejto správe sa automaticky priradia aj dodatočné informácie, čiže IP adresy, aké protokoly sa použijú a podobne. Takáto celá správa je následne prekonvertovaná na jednotky a nuly a vyslaná pomocou kábla alebo cez elektromagnetické vlny v prípade Wi-Fi do tvojho routera. Ten prejde svoju tabuľku a zistí, že IP adresa stránky YouTube sa v jeho zozname nenachádza a teda využije túto poslednú možnosť. Následne táto správa cestuje niekoľkými routerami cez veľké datové centra, až dokým nedorazí do cieľa, kde ju príjme jeden zo serverov, ktorý vlastní YouTube. Ten správu prekonvertuje späť z jednotiek a nul na celú správu. Overí si konečnú IP adresu, či táto správa naozaj patrí jemu, no a následne vyšle odpoveď. V tomto prípade to bude správa, kde sa nachádzajú dáta práve toho videa, na ktoré si práve klikol. No a celý proces sa stane znova len opačne, teda smerom k tebe. No a toto celé trvá len niekoľko milisekúnd. Mimochodom, ak by si toto chcel sám vyskúšať, tak ak si otvoríš vo Windowse príkazový riadok a zadaš príkaz tracer a za tým nejakú stránku, tak ti to napíše, koľkými rôznymi routerami tvoja správa prešla, kým sa dostala na konečnú adresu a zároveň aj koľko to trvalo na jednotlivé routery. A mimochodom, pokiaľ sa veľmi nevyznaš v počítačoch a budeš to chcieť skúšať, tak prosím niekde v súkromí, pretože pomocou týchto adres je možné približne vystupovať, kde sa vo svete tvoje zariadenie nachádza. Ešte sa možno na záver pýtaš, a čo ak si na mobilných datách? V podstate to funguje úplne rovnako, len v tomto prípade má tvoje zariadenie nie takúto IP adresu, ale takúto. Táto sa mimochodom volá IPv4 a táto IPv6. No a namiesto tvojho routera si bezdrôtovo pripojený na jednu z telekomunikačných veží, ktoré sú už následne napojené káblom na routere, už v spomínaných datových centrách a tak ďalej až ku cieľom. Takže takto celý internet funguje. Téma internetu a počítačových sietí je oveľa komplexnejšia a ani zďaleka som neprebral všetko. Každopádne, ak by si sa chcel dozvedieť viac, tak určite zanechaj like a odber. Toto bolo moje úplne prvé video na tomto kanáli a určite plánujem rozoberať aj iné témy než len počítače, takže ak máš nejaký nápad na tému, môžeš mi to napísať do komentárov.